Adrian Mečiar, Svet MMA, že tu aj Tomáš Beliština, víťaz dnešného hlavného predzápasu. Aké boli tie tvoje že prvé pocity po tom ukončení, pretože tam aj ale sa stalo, že tu je sporné konec koncov večera. Diváci, bol tam písko, tak to vnímal. Vnímal som to presne tak, ako sa to stalo aj mne, pretože presne takto isto som prehral aj ja, len nie na paku na ruku, ale na nohu a takisto som tam zavrieskal a jednoducho zápas som prehral. Bolo to na jednom gala na Orave, myslím, hej, na Orave to bolo. A jednoducho mal som tam kopec fanúšikov, hej, vyhral ten môj super, všetci tam bučali a hovorím si jednoducho, ja som si to pokazil sám, hej, prehral som zápas, tak presne som vedel, že čo asi Vašek prežíva, hej, že ako on tvrdí, že kričal, že chcel unikať, ale jednoducho on tam nerobil žiadny únik tam jednoducho nebol a ja tú kimuru som držal, trenér mi kričal jednoducho, takisto aj pred zápasom, že keď to chytíš, tak to jednoducho drž a snaž sa urvať ruku, takže ja by som mu tú ruku urval jednoducho. Tak to už si myslím, že aj spomínal, že verí, že keby to teda rozhodca neukončil, že... No ja jednoducho na tréningu som akože v tomto opatrný, ale ešte v šatni mi hovorí Maťo, že keď chytíš tú kimuru alebo proste ten ambar alebo nejaký triangel, jednoducho urvať, je tam rozhodca na to, aby to ukončil. Čo ste si potom povedali vlastne medzi sebou v klietke? Dá sa povedať, že sa nejako urovnal ten spor, alebo aká bola váš reakcia? Ja neviem, či sa to urovnalo, ja som chcel iba opätovať to podanie ruky, ktoré on na mňa vyťahol na tom druhom vážení. Tam ma to akože fakt, že prekvapilo. Tak som iba za ním prišiel a som mu povedal, že jednoducho on mi akože podal ruku prvý, tak hovorím, že som na rade, že mu chcem podať ruku a že jednoducho nech si z toho nič nerobí, že to je jednoducho šport. Ako sa cítil aj po silovej stránke, vlastne vieme, že Vašek Mikulášek zhadzoval naozaj dosť skill, ty už skôr sa pozeráš na 77. Cítil si sa v pohode v tej 8-4 proti Mikuláškovi? Nechcem byť nejaký pyšný alebo niečo také, ale cítil som sa fakt, že silnejší ako on. Jednoducho na tej zemi dostal som tam jeden lakeť, ale tie údery neboli také, že by ma ohrozili. Ja som tam dával ľahké údery zo spodu na spodok, na rebra a jednoducho človek počuje už ako to ťažké dýchanie jeho, že tam už fakt, že pri niektorých úderoch tam nie že stonal, ale počul som, že jednoducho mu to škodí. No a na to, že bol jednoducho, neviem, možno, že o 15 kg ťažší, tak nebola tá sila až taká, ako som čakal. Teraz na tlačovej konferencii aj si vlastne už spomínal, že chceš byť viac vzorom aj pre tú mladšiu generáciu, že nechce si sa púšťať teda do nejakých vecí na sterdownoch a podobne aj na tom vážení. Ako teda vnímaš aj tú tvoju pozíciu, že chceš odovzdávať opäť aj nejaké tie svoje skúsenosti už mladším bojovníkom, možno aj tým amatérom? Tak presne je to, ako hovoríš, že jednoducho tí chalani veľa vecí opakujú po mne, ako koľkokrát ja neviem, prídem, spravím tréning, hej, a jednoducho potom vidím, ja neviem, o týždeň, že niektorí z tých chalanov už majú troška meno, síce v amatérskom zázemí, ale majú svojich súkromkárov a vidím, že napríklad opakujú tréning po mne, hej, že aký som ja dal tréning im, tak jednoducho oni to opakujú po mne niektoré moje frázy, ktoré používam pri tréningu, hej, že niektoré slova, ktoré používam, tak používajú aj oni. Takže jednoducho bavil som sa aj s Maťom, s trénerom, že jednoducho nemôžem sa chovať ako debil na tom vážení alebo jednoducho pri nejakej tlačovke, lebo tí chalani budú opakovať po mne proste blbosti. A teraz bude niekde nejaký amatérsky zápas, bude váženie a začnú tam do seba strkať aj fackať sa a hádzať sa o zem. Takže myslím si, že to jednoducho do toho športu nepatrí. Takže toto bolo niečo, že keby niečo prišlo, tak toto som mal v hlave, že preto to nemôžem, alebo bolo tam... To bol proste blok, pretože ja som bol rozhodnutý o tom, že keď tam na mňa vyťahne nejakú pusu, tak jednoducho mu ho napálim. Hej, ako s tými paradavkami som fakt, že nerátal, ale reč jeho tela bola jasná, že on takisto čakal, že tam niečo príde, pretože hneď ustúpil o dva kroky dozadu, tak vtedy som si povedal, jednoducho je zlomený. Hej, že jednoducho, kebyže tam ostane stáť, tak si poviem OK, že jednoducho má gule, lebo vedel podľa mňa o tom, že niečo chystáme, bolo to v tej dokrutke, on to určite videl, ale jednoducho ako spravil dva kroky dozadu, tak som si povedal, tak má proste strach. Zápas sa uskutočnil v Žiline, respektíve v Ostrave, ale to nie je tak ďaleko do Žiliny. Možno cítil si to ako takú malú výhodu, že nemusíš nejako veľa cestovať, alebo zase už máš aj skúsenosti, zapasil si aj v zahraničí, že nejako ťa to už neberie, kde je to miesto zápasu? Troška som s tým vydrbal, teraz už to môžem povedať. Zo štvrtka na piatok som tu spal, váha jedno s druhým, tlačovka, druhá váha a išiel som domov.
A ja mám to hoďku domov, takže sme sa navečerali, s Maťom sadli sme do auta, išli sme domov. Doma som si fakt, že oddychol, vyspal som sa, úplne všetko bolo fajn, najedol som sa, bol som troška s obsom, hej, a prišiel som na troška tak, taký uvoľnenejší som bol, hej, že je to fakt o mnoho lepšie, keď ten človek je doma, ale treba si zvykať aj na to, že ideš niekam von. A akože rád chodím von, len ten človek si nezvykne na to prostredie za 5 hodín, hej, takže bolo to hodne dobré toto, že je to tak blízko a mohol som si oddychnúť domov. Kedy si sa vrátil sem? Vrátil som sa sem asi okolo 5:30. Takže prišiel som na izbu, oddychol som si, ešte sme poležali, pokecali sme, niečo som prejedol, niečo ľahké a už sme potom išli na halu. Pozeral som tie papiere a tam bolo, myslím, že na pol 8 mám byť v hale, takže bolo 7:45, prišiel som na halu, chvíľku sme sa poprechádzali a už ma volal Katmen, že mi ide robiť tejpy, takže bola to paráda. Už v štúdiu teda na tom včerajšom vážení si hovoril, že rátal si s tým, že to chudnutie predsa, keď už si sa pripravoval na 7-7, že do 8-4 bude trošku ľahšie, ale povedal si, že to chudnutie naozaj nikdy nie je jednoduché? Tak vždy je to boj. Hej, každé kilo je boj a nechcem povedať, že sme to neodhadli, ale keď robím, čo som robil 7-7, tak to bolo 15 minút v horúcej váne a neviem, 20 minút v zábale. Hej, a teraz išiel som nejaké posledné 3 kilka, som si nechal také, že si hovorím, až ak spravím 1-2 váničky a bude dobre. A nemusím byť v tej váni ani tak dlho, aby som sa jednoducho zbytočne nejako neunavil, alebo aby ma to neunavilo, hej. Takže som išiel tak, že dal som peťku, poutieral som sa, chvíľku som počkal, znova som sa spotil, zase som sa utrel, že som to, robil som to naviac krát, ale po kratšom čase, hej. A potom sme s Maťom začali troška tak uvažovať a hovoríme si, že počkaj, však váženie bude v kraťasoch, musím si obliecť kraťasy, aby tá váha jednoducho sedela s našou váhou na izbe a s váhou normálne na oficiálnom vážení. Tak som si šiel obliecť kraťasy a zrazu mi tam vybehlo nejakých 150 gramov a hneď panika, pretože už mi tam hovorili, že za 15 minút ideme na váhu, tak rýchlo späť do kúpeľne, nechal som si napustenú váňu, tak som len troška dopustil teple, som sa tam hodil asi na 5 minút, vrátil som sa naspäť a už to bolo fajn. Hej, takže zase to bolo, vždy to je ochop. Hej, snažíme sa to robiť tak, aby to bolo úplne čo najtesnejšie. Teda ďalší zápas, zrejme už tých 77 kg vo veľtrovej váhe. Dúfam. Máš aspoň približne nejaký dátum, kedy by si sa chcel vrátiť do boja? Alebo nechaš teda na tej polenke, ako dátum nemám, uvidíme čo Ondro. Práve som podpísal novú zmluvu, nie nejako extra, akože na nejakú dlhú dobu, na takú kratšiu dobu, myslím si, že to môžem povedať, že na rok. Mám tam napísané 3 zápasy, takže nie som zranený, mám iba troška chytené oko, myslím si, že neviem, dám si nejakú pauzičku, nejakých 5-6 dní, dajme tomu týždeň, hej, nejakého aktívneho odpočinku, že nejaký bike tam bude a môžeme jednoducho trénovať, myslím si, že kebyže príde niečo také narýchlo, tak ja neviem, mesiac a pol môžem hneď dať zápas. Hej, ako Kristian to jednoducho ťukol do 2 týždňov. Hej. Zase nechcem to hneď hrotiť, že hneď za 2 týždne musím ísť zápasiť niekde, ale myslím si, že do nejakého mesiačika. Ďakujem, veľa šťastia. Ďakujem. Ďakujem.